Putujeme pokojným vidiekom a malebnými zákutiami Hrona. Slnko sa prediera korunami stromov. Malá odbočka z našej cyklotrasy nás dovedie na druhú stranu rieky, k farebnej nádhere rozkvitnutých tulipánov. Tulipány, poslovia jary, nás lákajú zastaviť sa a pookriať v ich objatí. Vychutnávame ich pestrosť a vôňu jary v príjemnej atmosfére vidieckej farmy, kým tu ešte sú. Ich krása už za chvíľku pominie. Čas opäť vyraziť na Pohronskú cyklomagistrálu. Potúlky centrom obce nás zavedú až k fotogenickému železničnému mostu. Obklopí nás príroda riečnych meandrov Hrona. Smerujeme k miestu, kde sa vodácka turistika prelína s cyklistikou a vody Hrona spomaľujú svoju púť. Víta nás Jur nad Hronom. Milovníci vodných športov si tiež prídu na svoje. Od pokojného splavovania rieky pre rodiny s deťmi až po divokejšiu vodu pre náročnejších. Z dvojkolesových tátošov presadneme do člnkov a oddych pri vode spojíme s vodáckou turistikou a dokonalým relaxom v podobe rybárčenia. No srdcom našich potuliek ostáva aj naďalej Pohronská cyklomagistrála. Necháme sa ňou zlákať až do Želiezoviec.